Ahojte všetci. Takže v dnešnom videjku by som vám rád predstavil niečo, čo som potreboval. Poviem na rovinu, pri tých mojich natáčaniach už som rozbil 3 telefóny. 3 Samsungy padli. Jeden, potom 53, tam som už menil 2-krát displej. Takže na to natáčanie, či na chate, keď niečo robíte, alebo v kamióne, keď chcete riešiť nejaké zábery, sa stáva, že vám sem tam ten telefón spadne. Takže 6. februára som si kúpil a urobil radosť. To mal beštýl. Je to niečo, čo myslím, že mi bude pomáhať v natáčaní ďalších videjek. A teraz to spolu rozbalíme. DJI Action 6. To znamená, je to niečo, čo vám môže spadnúť do vody, do blata. Oplachnete to vodou a idete ďalej. Uvidíme, veľmi sa na to teším. Vydržal som vyše 15-16 dní, tá krabička bola stále doma a ja som ju chcel otvoriť spolu s vami. Takže ideme na to. Skúsime to rozbaliť. Takže máme tu akýsi zelený štítok. Odlepilo sa to. Som zvedavý, ako sa to otvorí. Niekto mi tvrdil, že však urob to, že to rozbalíš, potom to znova zabal, ale fakt to neviem otvoriť. Moment. Je to moment, hej. Ideme pozrieť, čo tam je. Takže dám to sem na bok a vyťahneme najskôr. Je to veľká krabička. Čo v nej asi tak môže byť? Pozrieme. Zoberal som si už tú sadu, ktorá obsahuje 3 batérie, selfie tyčku a nejaké tie držiačiky. Áno. Takže toto je už také úzdierko s batériami. Je to niečo úžasné, keď je to nové. Rozbalujete to. Tá vôňa. Takže jedno puzierko. No, mali by to byť 3 batérie. Kapacitu nejakých 1950 a tieto technické veci. Ako nebudem vám hovoriť, je toho vo videách strašne veľa. Ide o to, že kamioniak a stavbar chaty potrebuje niečo, čo mu bude fungovať. Hej. Takže máme batérie. Ďalej. Navijacie kabliky, jasné. Potom tu máme. Áno. Toto sú tie sponky, tie šrobiky, čo sa dávajú na príchytky, až môžete prichytiť kameru. Keď som kameru vyberal, pozeral som všetky možné typy a vybral som si túto. Áno, je to najnovší model od DJI, vyšiel v novembri minulom roku. Takže aj šroby som vybeloval, áno, vidíte, hej. Tam ich sem. A vybral som si ju preto, lebo, ako hovoria, hej, že je nesmrteľná. Funguje 20 metrov vo vode, čiže nejaké kaluže sa nezlakne. Úplne protiprašná, proste môžem rezať na píle, môžem mať vedľa seba, keď budem frezovať. A tá kamera, dúfam, že bude slúžiť. Takže, samozrejme, že ju nechcem hodiť do vody, hej, do 20 metrovej vody. To by som neriskoval. Takže tieto veci asi otvoríme takto. Mám to? Mám. Takže toto máme prvý magnetický klip, čo vidíte. Takže ten si dám sem, robím si to poriadok. A mali by tu byť ešte, áno, že vraj to aj návod. Kto číta návody? Nikto.
ale sú tam nálepky, takže dám si to na moje auto na sklo. Nálepky odložíme a tu v tomto balíčku, alebo v tomto sáčku, neviem presne, ako sa to volá. Nie som macher na tieto veci a nerám, vždy som fočil len s telefónom. Takže toto je vlastne, ako by som povedal, príchytka, na ktorú si našroubujete tento magnetický klip. Používajú to motorkári, bicyklisti, ja neviem, či to využijem, prielbu, nejak budem kosiť krvým nerezom. Dobre, vieme, čo tu je. Teraz, posledné, čo tu je v tomto balíčku. Je tu ešte jeden klip, takže sú dva, tie magnetické. Samozrejme, keď budem mať jeden v kamióne prichytený, druhý budem mať v osobnom aute, po prípade druhý na selfietičku. Alebo tak. Samozrejme, dneska mi prišiel balíček už aj z tému, objednal som ďalšie prichytky, ďalšie prísavky na okná a hlavne veľkú prísavku, trojtu, ktorú umiestním na môj ťahač z ľavej strany a keď budem cúvať tých 150 metrov na stavbu cez 3 zátačky, to budú pekné zábery, takže na to sa teším. Takže máme dva magnetické prichytky, dve, tu je nejaká nálepka, no, takže prvá krabička je prázdna. Poďme na to ďalšie. Samozrejme, a toto ma teší, je tu selfietička. Používam na telefón gimbal Osmo 8 DJI a táto tyčka bude slúžiť vlastne na túto kameru. Veľa som videl, ako chlapci ukazovali, že tá tyč sa vysunie až 1,5 metra. Takže, no, nemám tu teraz momentálne meter, ale je to fakt 1,5 metra, takže to je slušné, to zatiaľ nemusím kupovať ani ten dron a vlastne keď urobím to na seba taký záber z výšky, tak to bude ako dron. Pekné. Tyčku odkladám. A ideme k tomu poslednému, čo zostalo v krabičke. A to posledné je čo? Tento malý zázrak. Veľmi som sa tešil, keď som ho v Naj dostal. A teším sa na to prvé rozbavenie s vami. Otváram, vyťahujem krabičku a si odložím. Dneska mi prišlo aj veľké púzdro od DJI, do ktorého to všetko uložím, čiže znamená kameru, tyčku, batérie. Predsa len na to prenašanie to bude lepšie. Takže otváram posledný balíček. Je to pekne zabalené a všetko je to také prilepené. A ideme teraz na to. Páni, dámy, toto je ona. Toto je ona. DJI Action 6. Myslím si, že s ňou porobím zábery, ktoré budete radi pozerať. A mohlo by som urobiť aj prvé zapnutie. Dohodíme krytku. Krásne to cvaklo. Keď som to v tých videách počul, ako tí chalani vybalujú, tak sa mi závidím. Drží sa má. A čo? Aspoň prvé zapnutie, nie? Že či to funguje. Má dva displeje. Čiže vlastne tuto vzadu je jeden velikánsky displej. Krásny. A spredu pri veľkom, dá sa povedať, je druhý displej. Čiže znamená, že keď sa budem natáčať, napríklad ako vyrábam nejakú skrinku, labicu, terasu musíme dorobiť na chate, budem sa aj vidieť. Posledné. Skúsime to zapnúť. No, neviem, či to nebude vybité, lebo to nereaguje. Takže asi kým mi to prišlo, je jasné, ako to môže reagovať. Však tam nie je batéria. Takže,
A to bude musieť vydolovať. Batérie vlastne nabiť. Stretneme sa u ďalšieho videa, keď už tou kamerkou vám ukážem nejaký záber. Majte sa pekne. Tu je naša kamera a veľmi sa na ňu teším. Majte sa.